Ahojte ľudia, volám sa Marek Turza, toto bude moje prvé video a k tomuto prvému videu som si pozval kamaráda Tobiasa Farkasa. Ahoj. Čaute ľudia, čau Marek. A takisto je tu aj kameraman Matejška. Seru. V tomto videu budeme rozprávať o tom, ako sme sa dostali k tomu, čo robíme. Každý potom na konci videa predvedieme, čo robíme vo voľnom čase. Môžeme ísť na to. Je to. Počkaj. No hej, ide. Stopni to. Takže, ako som sa dostal ku tancu? Ku tancu som sa dostal tak, že ja som si išla pozrieť telku. Na telke som náhodou uvidel slavného tanečníka Norberta Grovčíka. Hádam, viacero ľudí ho poznajú, lebo jeho slávnosť aj z Československa má talent. A v finále, keď vyhrá Zlatý bazer, keď som ho prvýkrát uvidel, zapáčil sa mi. A vlastne som si povedal, že nebolo by to zlé, takže by som mohol začať tancovať. A od teraz už tancujem, takže už viem tancovať, už mám voľaké tie základy. Potom na konci si čo ukážeme. Dobre, Ja sa volám Tobias Farkas, mám 11 rokov a žijem na Veľkej Mani. Raz som... Raz môj ocino prišiel takú informáciu, že či by som nechcel hrať za náš klub OFK Maňa. Tak som to povedal, že môžem. Dostal som číslo 16. Bol som veľmi šťastný, lebo môj ocino tiež hrával futbal a môjim idolom je Ronaldo. Rád hrával futbal, viem nejaké triky a potom vám nejaké ukážem. Dobre, takže práve som na trampolíne, kde idem urobiť pár salt a potom ich ktoré vieme na zemi, ktoré potom skúsim urobiť. Takže začneme dopredu, to sa volá asi najzákladnejšie, to je front flip, to je zase také dopredu. A takisto, jak aj loud backflip. To viem aj ja. Týchto jedných, no to je aj pán kameraman. Ešte ukážem nejaké, akože už také náročnejšie, pokročilejšie. To je akože 360. Napríklad. Alebo salto z jednej nohy. Takže presunieme sa na ďalšie kamaráda. Takže moji kamarádi už museli ísť domov. Ak sa vám bude ľúbiť toto video, tak môžeme urobiť aj viac takýchto podobných videí. Futbalové triky bohužiaľ už nebudú, moji kamarádi už ozaj museli ísť. Ďakujeme, že sme dopozerali až sem. Tak ja sa s vami lúčim a zase čaute.